To je super, to je taký letový zvuk. Dámy a páni, prosím vás, vítajte na aerolinkách Norby. Vítajte práve v kráľovnej Brisencii, zlietame za 20 sekúnd. Vzdušné podmienky sú výkaz, vietor 100 km v hodine, spákne za 20 sekúnd. Normálne počujem. Aké pocity pred letom? Ešte super. Poďme za verziu queer, to ti poviem. Crazy. Ahoj crazy. Ahoj. Šulínek. Tak ľudia, už som dolietal, som opäť šťastlivo na zemi. Ale tam hore to je fakt mega. Plus je k tomu, že som si sám pilotoval, chápete, normálne som, že... No momentálne je teraz crazy v oblakoch. Neviem vôbec kde presne sa nachádza. Že sa to chilluje v oblakoch, ja si to chillujem tuto na lavičke. Nie na kavičke, na lavičke a dúfam, že sa vám zábery ľúbili. Ale už to nie je také cez obrazovku ako naživo, takže ďalej, keď crazy dojde, keď dolieta konečne, viete, ako modrého neba, no ani moc modré, nie je to veľké oblaky. Tak potom chceme ísť do plavy. Aha, tu asi crazy. Tu asi crazy. Ako crazycky letí. On je crazy, ja som lazy. Nie som si istý, či to je on. Takže potom je do plavy a tam sa máme stretnúť so Xiaomim a ešte s jednou youtuberkou. Dobre, takže sa vidíme potom vo cestov alebo v avióne. Pri avióne uvidím. Dobre, majte sa zatím. Čus.
jak lečo. Tak ho to úplne vytlačil jak mozog. Keď sme vyšli, jak Všetko mi aj ruku takto. No áno, tak To sú tlaky, to nejak na záchode. To sú iné. 2000 years later. To je ten nový youtuber. Toto je Xiaomi! Ahoj. To je on. Počkaj, on je živý. Počkaj, on je živý. On žije. Oh my gosh, crazy is here. On žije. A to je ako kamera. Počkajte, to sú diváči. Všetci sa pozerajú. Všetci sa pozerajú, že... Ja som crazy. Oni sú youtuberi. A to. Kamarát měl tak. Ty jakože máš na to brigádu, ale neviem. Ježiš! Xiaomi som práve prichytil pri tom, ako naberá svoje kalórie. Pani, akože čo tu robíte tu na? Poď ako ide mosať. Už sem tady zas. Here we go. Pop sa hrať vadí, nevadí. A ja tam idem. A ja. Toto je také... Že to približujete? Lebo tá čočka sa tak ondí. Ukáž. Tá čoška sa tak ondí. Hej, tak sa takto sa ondí tá čočka. To je jaký kúk. Že vidíš, jak sa to ondí, tá čočka. Kúkaj. On to teraz zistil. Shit. Iba dajme nejaký akože teraz príhovor ťažký. Ale vážne, že ťažký, že taký, že 100 kg. A aká si malá? Pozerajte tvoj pes. Vyčerpaný crazy a super bolo. Týmto pozdravujeme ešte Xiaomiho. Jeho kanál bude v popise, Crazy bude v popise, Vibe bude v popise, takže ich môžete čeknúť. A ďakujem ešte Dorkovi a Riškovi za to, že nám počkali. Ja som to tam aj plný vyhľadnutý. Jak Fading original. Takže sa sám lúčim. Čeknite ešte vedľa kolegu, má tiež video s live. Motherfucker! Jessica!